Takže prajem všetkým príjemný dobrý deň. Vítam vás na pracovnom seminári, ktorý je zameraný na networking alebo na spoluprácu mimovládnych organizácií v tvorbe cezhraničných projektov. Tento seminár, tak ako aj včerajšie podujatie, bolo podporené z finančných prostriedkov Európskej únie, to znamená z Európskeho fondu zameraného na regionálny rozvoj a partnerský program cezhraničnej spolupráce medzi Slovenskom a Poľskom. Tento seminár má v podstate ešte tú špecifikáciu, že je podporený z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Tak ako som povedal vlastne v úvode, cieľom tohto seminára je jednak prezentácia mimovládnych organizácií v tej prvej etape a v tej druhej etape je to možnosť nadviazania partnerských kontaktov pri tvorbe projektov zameraných na rozvoj sociálneho turizmu. Máme vlastne partnerov z Poľska, Maďarska, Ukrajiny a Rumunska. To znamená, tie dve základné orientácie budú. Jedna štruktúra je zameraná na projekt NPI, to je Slovensko, Rumunsko, Ukrajina, Maďarsko. A druhý projekt je projekt Vyšehrádskeho fondu, cezhraničná spolupráca medzi Slovenskom, Poľskom a Ukrajinou. Hi, hello, dobrý deň. Juraget? OK. Naša organizácia Esperando je organizácia rodičov, ktorí majú nejakým spôsobom postihnuté deti. Založili sme ju pred 10 rokmi. Hlavnou myšlienkou bolo dať týmto našim deťom dobrý život, pretože pred tým časom vlastne nebola žiadna nejaká kontinuálna práca na rehabilitácii, vzdelaní, nejakej sociálnej sfére, ktorá by vlastne umožnila našim deťom lepší život. And from here, lots of problems with the jobs, with a to samozrejme spôsobovalo aj veľa problémov tým rodinám, či už to bolo spojené s prácou alebo s rodinným životom. A stále to ešte neriešilo ten problém, že aj keď sa potom mesiaci vrátili naspäť domov, tak nemali zabezpečenú tú súvislú nejakú starostlivosť. So this is why we have made Esperando Association. And preto sme sa aj rozhodli založiť našu asociáciu Esperando. A hlavným motom je dať lepší život týmto deťom, mladým ľuďom, prípadne aj dospelým. Я Василина, є добровольничка центру. Сам спочатку я була клієнтом того центру, а зараз уж потім працювала, а зараз уже є добровольничка. Ну так, наш центр має ім'я Закарпатський регіональний центр соціальної працівної реабілітації, порадництва при вольві поволання вибор. Помагаємо людям з здравотними постігнутим вибрати ці поволення. Mamy takie stretenia студентами, з людьми, які хочуть вивчити високу школу. Так, ми їх просимо, пригласимо на наші стретнення, розказуємо їм про те, які можливості мають вступити до тої школи. Спілку туризму «Відродження» для людей з обмеженими можливостями здоров'я. Завдання нашої організації – це пропагувати здоровий спосіб життя, робити безбар'єрний туризм, і ціль туризму для людей з обмеженими можливостями – це в першу чергу вийти із 4 стін. Це можливість вийти з 4 стін, які це дуже важко зробити, бо люди вдома сидять і думають, що вони вже приречені до такого неактивного способу життя. Але ми хочемо показати, що ми можемо все, і тільки треба захотіти,
а ми поможемо і зробимо все можливе. Готуємося до нього. Міжнародне сходження на такий самий фестиваль, там уж міжнародний. Дякуємо. Dobre, ďakujeme. Dobrý deň, prajem. Volám sa Pinčáková, som zástupkyňou riaditeľky školy, Spojenej školy internátnej v Prešove, ktorá sa venuje výchove a vzdelávaniu žiakov v prvom rade s mentálnym postihnutím, ale máme aj žiakov s viacnásobným postihnutím. Možno sa vám zdá, že nepatríme na túto pôdu, pretože my sme na druhej strane mantinelu, vy ste mimovládne organizácie, my sme organizácia, ktorá oficiálne dostáva peniažky od štátu za služby, ktoré poskytuje, ale nie je to celkom tak, lebo my tiež sa snažíme ísť trošku ďalej za nejaké mantinely, ktoré nám povoľuje oficiálna školská politika. A pokiaľ si chceme my pritiahnuť klientov, klienti to sú žiaci a ich rodičia, tak musíme poskytovať niečo viac, ako tie oficiálne školské mantinely povoľujú. Máme za tým účelom zriadené občianske združenie a takisto sa snažíme o to, aby sme získali peniažky, aby sme mohli poskytovať rôzne podporné terapie našim žiakom. Dobre, takže ešte raz pre tých, ktorí ma nepoznáte, volám sa Jana Bartošová, som sociálna pracovníčka zo záujmového združenia žien My Mami a som tu z poverenia našej štatutárnej zástupkyne magistry Apolónie Sejkovej. A naša prezentácia obsahuje málo obrázkov, menej než ostatné. Je to hlavne kvôli tomu, že nechceme zverejňovať identitu našich klientok. Takže naše združenie vzniklo zhruba v roku 2000 ako materské centrum, určené pre ženy a deti na materskej a rodičovskej dovolenke. Avšak mnohé z týchto žien hovorili aj o negatívnej skúsenosti z partnerského vzťahu, kedy zažívali rôzne druhy násilia, ponižovania, poprípade aj týrania. A preto v roku 2003 rozšírilo toto združenie svoju činnosť o krízové centrum. Začalo poskytovať krízové poradenstvo. Získalo aj akreditáciu na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. Čo je hlavnou misiou nášho združenia? Vyjadriť jasný postoj voči násiliu, a to taký, že je netolerovateľné. Naša štatutárna zástupkyňa sa tak úsmevne vyjadruje o misii, a to v tom zmysle, že cieľom združenia je, aby zaniklo. Aby vôbec nebolo nutné riešiť nejaké to násilie páchané na ženách. Myslíme si, že aj nezabránenie násiliu je vlastne násilím. Dobrý deň, pozdravujem všetkých prítomných. Moje meno je Rastislav Sabatula, pracujem v občianskom združení ZOM Prešov ako projektový manažér. Naša organizácia sa volá, tak ako som spomenul, ZOM Prešov a našim takým hlavným slogánom je slogán Život bez bariér. Ale ja som práve týmito fotografiami chcel ukázať, že handicap nemusí byť prekážkou, ak sa chce, kde je vôľa, tam je cesta. Takže tu je ukážka hneď na prvej fotografii, vidíte Rogalo. Je to taký deň nášho občianskeho združenia ZOM Prešov na letisku Svidník, kde aj moji kolegovia, mám 14 kolegov, kde aj moji kolegovia s výrazným telesným postihnutím lietali na Rogale. Takže to je dôkaz, že keď sa chce, tak sa dá. No a hneď pod tým je fotografia nášho predsedu, zakladateľa Borisa Klohnu, ktorý je v bezbariérovom vlaku na Prešovskej stanici. Volám sa Jan Jankiv a v súčasnosti pracujem v združení na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím a chcel by som vám odprezentovať publikáciu, na ktorej v súčasnosti pracujeme. Táto publikácia sa uskutočňuje vďaka podpore z grantov, ktoré má na svedomí Úrad vlády. A v súčasnosti pracujeme na problematike vzdelávania ľudí s mentálnym postihnutím.